Blíži sa nám šalátová sezóna, ale stále čerstvej zeleniny z našich záhrad nie je príliš veľa. To nevadí. Mám pre vás úžasný zemiakový šalát s krevetami, paradajkami, olivami, ale čo budem predbiehať? Opäť sa prenesieme do slnečného Talianska a uvaríme si tento šťavnatý šalát, ktorý si zamilujete s prvým sústom. Môžete si ho pripraviť k občerstveniu s priateľmi, alebo ľahký obed či večeru, alebo malé predjedlo k slavnostnému menu. Poďme sa teda pozrieť, čo si pripravíme na dve porcie tohto šalátu. Dva stredne veľké zemiaky nakrájaných na kocky a uvarených v slanej vode, 3 až 4 polievkové lyžice vody a vinného octu, menšia šalotka, 2 stonky stopkového zeleru, petržlenovú vňatku, krevety, ja som použila 14 až 16 kúskov lúpaných kreviet, olivový olej, 3 až 5 lyžíc bieleho vína, takých 10 kúskov zelených olív, šťavu z citróna, 3 strúčiky cesnaku, sušené paradajky v olivovom oleji alebo čeri paradajky a na ozdobenie opäť petržlenovú vňatku, sol a mleté čierne korenie na dochutenie. Ako na to? Pred prípravou šalátu si nezabudnite uvariť zemiaky v slanej vode, sediť a nechať vychladnúť. A potom už začneme s prípravou samotného šalátu. Očistíme si šalotku. Prekrojíme na polovicu a nakrájame na jemné plátky. Šalotku dáme do misky a zalejeme vinným octom a vodou v pomere 1:1. Zamiešame a necháme marinovať v miske. Potom si očistíme strúčiky cesnaku a nasekáme na drobno. Umyté zelerové stopky nakrájame na jemné plátky. Ideálne, ak môžete použiť tie vnútorné a bledšie konce od koreňa, nakoľko sú jemnejšie a nemajú tvrdé zelerové vlasy. Inak potom tie treba ošúpať. Nakrájané zelerové stonky dáme do misky so zemiakmi, v ktorej si budeme tento šalát miešať. Olivy si tiež nakrájame na malé plátky. Ja používam plnené mandlami, čo sa mi celkom osvedčilo a páči, pretože mandle pridajú ďalšiu príchuť a štruktúru k tomuto šalátu. Stačia vám však obyčajné zelené olivy bez kôsky. Vytlačíme si šťavu z citróna. A nakoniec nám zostala ešte petržlenová vňatka, ktorú si nakrájame najemno. Teraz už máme všetko predpripravené a môžeme sa pustiť do varenia a miešania šalátu. Ja som na tento šalát použila sušené paradajky v olivovom oleji. Sú úžasné, vydržia až do ďalšej sezóny. Linku na recept nájdete pod týmto videom, určite si ju odložte do ďalšej sezóny. Takže viac menej olej som použila z týchto paradajok. Do horúceho oleja pridáme cesnak a smažíme do zmeknutia. Ak nemáte sušené paradajky v oleji, tak už teraz by ste mali pridať aj čeri paradajky a povariť približne 1 minútu. Potom pridáme krevety. Osolíme a okoreníme mletým čiernym korením. Odlejeme vínom a neskôr pridáme citrónovú šťavu. Keď sú krevety polouvarené, pridáme olivy. Premiešame a nakoniec pridáme sušené paradajky.
Dávame pozor, aby sa nám krevety neprevalili. Potom by boli suché. Tesne pred koncom pridáme 3 štvrte nakrajanej petržlenovej vňatky. 1 štvrtinu si necháme na ozdobenie šalátu. Keď už sú krevety tak akurát uvarené, odstavíme od sporáka. Tie moje nepotrebovali viac ako 3 minúty. Teraz už ideme pripraviť šalát. Ale ešte predtým, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Je to moja motivácia na nové príspevky. Najprv do misky so zemiakmi a zelerom pridáme cibulu. Cibulu však vyberieme z nálevu a tak dáme k zemiakom. Jej príchuť bude jemnejšia a chrumkavejšia. Cibulu zmiešame so zemiakmi a zelerom. A teraz do tejto zmesi dáme uvarené krevety so šťavou. Premiešame a nakoniec ozdobíme so zvyškom petržlenovej vňatky. Zbožňujem tento šalát. Sladká príchuť kreviet, paradajok a zemiakov sa stretáva s kyslou príchuťou olív, citrónu a chrumkavej šalotky. Zeleň šalát osvieží a odľahčí. Je to úžasná pochuťka. Šalát je ľahko stráviteľný, preto si ho rada varím na večeru. Môžete si ho pripraviť aj dopredu a potom si na ňom pochutiť na party s priateľmi alebo rodinou. Ak sa vám tento recept páčil, nezabudnite mu dať like. Prajem vám príjemné varenie a dobrú chuť!